Ľubo vojde a Ríša sa vlastne obzrie a Ľubo ide s Vetou. Zdravím. Tým, že Martin McDonagh je skvelý autor, tak okrem iného sa mu podarí ako keby do viacerých situácií dostať viacej tém. Takže tých tém je tam niekoľko. Taká tá hlavná téma, ktorou sa my zaoberáme, ale nemyslím si, že je jediná, ktorá je, ale je práve ako keby taká tá zvláštna neschopnosť ľudí sa v poslednom čase sa socializovať. Zrazu sú tí ľudia, ako to je problém dnešnej spoločnosti, že veľa ľudí žije single, že zrazu veľa ľudí nie sú schopní komunikovať otvorene, že zrazu nie sú schopní ako keby žiť vo dvojicech, stretávať sa, vytvárať nejaké spoločenstva. A toto je vlastne pohľad do takých ako keby dvoch svetov. Človeka, ktorý vlastne chodí po svete, hľada svoju ľavú ruku a istým spôsobom sa societuje tým, že vlastne ubližuje druhým. A zase na druhej strane toho recepčného, ktorý takisto vlastne ako jediného priateľa v živote alebo jediný, kto ho dokáže vypočuť, je jeho kaktus. A vlastne títo dvaja na seba narazia a snažia sa vytvoriť ako keby pár alebo priateľstvo, nadviazať priateľstvo, ale ani to vlastne nefunguje. Že ani tí dvaja, tí postihnutí som nefungujú. Tak ty si expert na odrezané ruky, čo, moja zlatá? A vieš, čo sa stane, keď do nejakej krásnej hlavičky... Hej! Na prvý zásobník! Vieš, čo sa s tým stane? Tu teraz nejde o nejakú tváričku! Toby, počuješ ma? Jaj, Toby! Vidíš, rozreval sa, je to buzerant. Ja nie som buzerant! No, takže teraz nereveš, že? Aj normálni ľudia plačú, keď im strieľa do hlavy. Nie je to prvá hra, v ktorej je také expresívne vyjadrovanie, ktorú som robil. Vždycky je to ale skôr o spôsobe používania tej, lebo je to istým spôsobom akože spôsob reči. A keď ten spôsob reči nie je naschvál, že je to vidieť, že to vychádza z toho sociálneho prostredia, v ktorom sa tá hra odohráva, a je vidieť, že sú to vlastne ako keby, že to pomáha tým charakterom, že to nie je len kvôli tomu, že sa tam nadáva kvôli tomu, aby sa nadávalo. Alebo aby to bolo expresívne, alebo aby sme nejakým spôsobom zaujali, ale že to pomáha tomu charakteru a že je to vlastne ako keby dokonca až prvkom komiky, tak sa to ako... Mne to nevadí, lebo je to, akože nemôžeme sa tváriť, že to neexistuje, že tá reč proste sa nepoužíva, že tie vulgarizmy ako keby sa nepoužívali. A keď dáme ešte k tomu aj Róma na javisko, tak ho nebudem učiť spisovnú slovenčinu, lebo nebudem ho prednášať spisovnú slovenčinu. Takže to sú tie veci, ktoré s čím by sa akože počítať, tak dúfam, že nás za to niekto nebude zatracovať. Že narábame jazykov, ktorý je pre tú sociálnu skupinu, ktorá vlastne sú, z ktorej vychádzajú tie postavy, že používajú vlastne ich jazyk. Ježiši Kriste, čo v ňom má? Čo vraš, že to je ťažké? Nehovorila si ti to, píči, že to je ťažké? Ježiši Kriste, čo tam? Fuj, ja to smrti, že? Fuj. On je špecifický v tom, že on do takýchto čiernych komédií, ktoré ako keby pocitovo alebo pri vnímaní, ako sa na to tom zabávate, nesú v sebe nejakú hlbšiu tému, ktorá vás istým spôsobom zasiahne, že dojdete vy k tomu katarznému momentu, aj v tej čiernej komédii, ona, ten katarzný moment vás zasiahne, to sa vo vás nesie, ale zároveň sa vlastne celý čas na tej hre ako keby bavíte. A toto je taká výnimočná hra, táto posledná. Keby som to chcel pomenúť, tak by som povedal, že zrazu ako keby stratila tú hlavu. Že tá hra má strašne komplikovaný tú hlbokú tému toho, že čo vlastne nesie. Preto ich je tam viacej tých vrstiev. Ale to chcem povedať, že zrazu ten život, ktorý sledujeme, ako keby nemal
to, čo sledujeme na javisku, ako keby nemala to jasné menovanie, že tak toto na tom nie je správne, alebo že toto, nejaké moto, že by z toho vychádzalo nejaké poučenie. Že skôr je to o tom, o pocitoch, ktoré si uvedomujeme v tých situáciách, že v akej fáze sa tie postavy ako keby nachádzajú, alebo a aké životy prežívajú tí ľudia, kam sme to až dospeli, že dokážeme sa na takéto možno niečo až iba pozerať. Že už toto je ako keby prvkom našej komiky, že niekto niekomu otne ruku a teda a teda. A je to vlastne tak, ako malo by to byť to, čo sa často používalo u nás, že nadstavenie zrkadla, ale skôr je to o tom, že vlastne sa bavíme na... To by som chcel, aby sa nám podarilo dosiahnuť, že by sa tí ľudia zabávali na skrachovalých existenciách. Že vlastne to, čo by sme mali súcitiť a empaticky nejako ako keby vnímať, tak ono nás... Tak by som bol rád, keby tí ľudia ako keby sa na tom zabávali, smiali, vysmievali sa tomu a až na konci tej hry si uvedomili, že veď mne je ho v podstate ľúto.